Čaute, moje meno je Jakub, som zo Stretch Fit Slovensko a v tomto videu vám ukážem základné cviky z našho FlexGun, ako si poriadne a efektívne premasírovať predný stehenný sval, lítkový sval, chodidlo a hamstring. Tak poďme na to. Pre efektívnu masáž hamstringov použite plochý nadstavec a v stoji aplikujte masážnu pištoľ na hamstring na jednej nohe. Pomalými pohybmi sa pohybujte hore a dole cez celú svalovú skupinu, napríklad môžete začať tesne nad kolenom a pokračujte až po úroveň tesne pod sedacím svalom. Skúste sa sústrediť na to, aby bolo vaše koleno mierne ohnuté, a to z toho dôvodu, aby bol váš hamstring viac uvoľnený. Každej svalovej partii venujte zhruba 30 sekúnd a následne pokračujte na druhej strane. Pri masáži predného stehenného svalu začnite v sede a taktiež zvoľte plochý nadstavec. Pomaly pokrývajte celú svalovú skupinu od úrovne nad kolenom až po úroveň pod bedrom. Intenzitu je možné upraviť zmenou manuálneho tlaku alebo rýchlostného levelu úderov na masážnej pištoli. Pomaly pokrývajte celú svalovú skupinu a hľadajte stuhnuté alebo bolestivé oblasti. Pri masáži lítok zvoľte vidlicový nadstavec a začnite s pozíciou v sede. Pomalými pohybmi pokračujte pozdĺž vonkajšej, vnútornej a strednej časti lítka, pohybujte masážnu pištoľ nadol blízko achilovej šlachy až po úroveň pod zadnou časťou kolenného kĺbu. Odporúčame vždy začať na nižších rýchlostných leveloch a postupne zistiť, čo vám najviac vyhovuje. A na záver, pri masáži chodidla zvoľte vidlicový alebo cylindrový nadstavec a nastavte si rýchlostný level na najnižšiu úroveň 1. V sede pokračujte v pohybe masážnej pištoli na vonkajšej a vnútornej časti chodidla a vyhnite sa oblastiam s kosťami. Je dôležité vás upozorniť na to, aby ste sa vyhli priamému kontaktu so šlachami, kosťami a kĺbmi.